Ahojte, toto bude tak trošku improvizované, hlavne čo sa svetelných podmienok týka, lebo kým som sa dostal domov, už nejako je tma. A prišiel balík nožov od firmy Schreit, ako ste si všimli na tej páske, v podstate odosielateľ bol Taylor Brands, pretože Taylor Brands vlastní aj Schreit, aj Uncle Henry a tak ďalej, ďalšie značky. Určite ste zaregistrovali na kanále aj pri starších recenziách, že tých značiek je tam viac, napríklad robia aj nožov v licencii s Miss Wesson. Začnem vám ich pomaličky ukazovať postupne, že čo prišlo len tak nejako zbežne. Takýto väčší kúsok, macek aj s púzdierkom. Som to musel otvoriť, lebo som odtiaľ vyťahoval samozrejme faktúry, ktoré tam samozrejme neboli. Ale minulo sa mi stalo, že som začal natáčať a v krabici bola hneď na vrchu faktúra. Ďalší veľmi pekný kúsok. Viem, čo tam je, pretože som dostal zoznam a už som samozrejme googlil, hľadal, že ktorý model je ktorý, lebo Schreit sa nevzdal tých svojich krkolomných názvov. A Prybar, také malé páčidielko. Samozrejme, všetko si časom zaslúži vlastnú recenziu, pomaličky to všetko poprechádzam a pôjdem za radom, nebudem to preskakovať. To je taká malá šikovná sekerka s nejakými ďalšími udelátkami. Čiže ešte stále, keď hľadáte niečo čo idú, tak SHF a tak ďalej. A toto je lopatka skladacia, celkom dosť ťažká. Som prekvapený, aká ťažká. A toto je karambit. Taký masívny, veľký, šrediacký. Strašne veľa ľudí sa pýta na karambity, minimálne dva už som natáčal. Ľudia sú len vyhľadať, toto bude tretí. Možno niekto si konečne všimne, že a karambit. Vyplním mu želanie. Toto je maličký neckknife na krk v takomto kidexovom púzdierku aj so šnúrou. Takýto pekný oranžový zatváračik, veľmi podarený. Aspoň teda výzorovo. To by malo byť pero. Raz, dva, tri, no poď. Pero, taktické. Ukážem, zrecenzujem samozrejme. Toto berete len takú, ako takú ochutnávku, že čo všetko tu je, čo všetko prišlo. To je maličký automat v takej zvláštnej farbe. Zaujímavej. Zase ukážem, predvediem. Tu ešte máme posledné dve veľké krabice, spôsobom, že posledné. Veľký zatvárak, zatvárak Survival, to je taká klasika od Schreitu. Oni v podstate tú jednu verziu tak trošku upgradeli. Ja už som ju chcel vtedy, keď bola nová, nepodarilo sa to zrealizovať. Dvakrát sa vrátila tá zásielka s tým nožom, proste naši colníci sa zabávali. Tak si to potom Schreit rozmysleli a poslali až túto. A toto je ďalší nôž s pevnou čepielkou. A takže ja si myslím, že každý si asi tak nájde trošku v tom to svoje. Čiže to nemáme, je to kopa papiera. To svoje, to čo by chcel vidieť, teda aspoň dúfam. Ja sa samozrejme na tie recenzie teším, dúfam, že vy rovnako. Pomaličky to všetko poprechádzam, nechcem to hádzať všetko naraz. A uvidíme, čo z toho bude. Niektoré z tých nožov sa možno budú dať získať. Tak toto poviem zatiaľ, aby som nejako nenapovedal. Nie kvôli tomu, že by som nechcel prezrázať úprimne, ale kvôli tomu, že ešte sám neviem, že akou formou to chcem urobiť. Ale každopádne si myslím, že z toho budete mať tak či tak niečo aj vy. Takže toľko nože Schreit, nielen nože v podstate, ale aj sekerka, páčidielko malé, pero a neviem čo, na čo som ešte zabudol. Ďakujem, ahojte.